školskom roku 2009-2010 prebehol na pôde špeciálnej základnej školy v Liptovskom Hrádku zaujímavý projekt s názvom Detská webová stránka Kamoro. Vznikol naplnením snahy pedagógov vyučovať zážitkovým spôsobom, naučiť žiakov pracovať s modernou technikou a využiť počítačovú zostavu vo vlastníctve školy z predchádzajúceho projektu. Škola hrov je preto podtitul webovej stránky, ktorú v návštevníka sprevádza maskot Taromka. Usmievavú látkovú bábiku vytvorili žiaci na hodinách pracovného vyučovania. Deti milujú prácu s výukovými programami a vydržia pri nej dlhšie ako pri klasickej výučbe v triede. Veľa žiakov špeciálnych škôl má ťažkosti s čítaním, ale pri hľadaní informácií na internete prečítajú texty a dokážu nájsť ich podstatu. Výstupom pol roka trvajúceho projektu je webová stránka www.kamoro.sk, ktorá je voľne prístupná v internetovej sieti. Špeciálni pedagógovia tu nájdu spracované príklady metodických postupov, ako využiť počítače nielen na hodinách informatickej výchovy, ale aj na slovenskom jazyku pri čítaní, v matematike, v prírodovedných predmetoch, na hudobnej, estetickej či výtvarnej výchove. Ešte, Peter, dobre, tu si Liptovský Hrádok, šťukni si naň, tuho, dobre, no a hľadaj teraz našu školu, pozri, ešte musíš na Hrádok šťuknúť, ešte, no a už si v Hrádku. Na projekte pracovalo 25 detí a 6 pedagógov. Väčšina z nich sa zúčastnila aj workshopov s psychologičkou, ktoré boli zamerané na tímovú prácu a pozitívny sebaobraz u detí. Učitelia sa vzdelávali v oblasti informačných technológií. Najobľúbenejšou aktivitou projektu bola pre deti exkurzia na Spiš. Počas celodenného výletu navštívili Spišský hrad a zoologickú záhradu. Pracovali v malých skupinách na zadaní, ktoré si vopred pripravili. Hrali sa na prieskumníkov, archeológov, historikov, zoológov. Veľa fotografovali a všetko si zaznamenávali do zošitov. V ďalších týždňoch na vyučovaní spracúvali prezentácie, ktoré učitelia postupne umiestňovali na webovú stránku. Európa a Ázia. A tuto bude, toto je čo? Austrália. Tak vlastne medzi Áziou a Austráliou, tam na tých ostrovoch. A teraz napísať si, áno? A teraz si, áno, a teraz si poznačte, tu toho máte prvého. Momo, je to? Je toto zvieratko, čo máte napísané? Momo? Áno. Áno. No a čo je, aká úloha? Máme si ho pozrieť a odpotiť. Možnosť počítačovo sa vzdelávať prináša ďalšiu šancu, aby bola cesta k začleňovaniu handicapovaných ľudí do normálneho chodu spoločnosti jednoduchšia, aby sme aj touto formou pomáhali žiakom špeciálnych škôl prekonávať bariéry. Skúsenosti učiteľov špeciálnej základnej školy v Liptovskom Hrádku potvrdili, že moderné technológie sú pre deti veľmi motivujúcim prvkom. Ich handicap im nebráni v tom, aby techniku využívali. Naopak, práca s počítačom sa stala prínosom v rehabilitácii reči i sluchu a pri zdokonaľovaní vizuálno-motorickej koordinácie. Veľký význam takto pripraveného projektového vyučovania vidia aj v tom, že sa deti pri práci s počítačom často ukľudnia a viac sa snažia o konštruktívnu komunikáciu, aby získali informácie o zadanej úlohe. Od novembra 2009 si na webovej stránke kamoro.sk žiaci aj učitelia nájdu množstvo podnetov pre prácu a rozvoj svojich zručností.